think of all the times we lay looking up out at the stars. Nervous of the way you make me feel. You're setting fire to my heart. Before you, oh, what was that? I don't recognize. V tejto chvíli do toho receptu pridal takú jednu malú ingredienciu, ktorá je iba jedna z mnohých. A vyťahnem ju z jedného verša. Je to verš, ktorý je Dominikin obľúbený. Je to aj môj obľúbený svadobný verš. A je tam kopec zaujímavých vecí napísaných a jedna vec, ktorá mňa osobne veľmi vyrušuje. A skúste uhádnuť, ktorá ma vyrušuje, keď to prečítam. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí. Láska sa nevystatuje a nenadúva. Nespráva sa neslušne, nehľada svoj prospech, nerozčuľuje sa, nepočíta krivdy, neraduje sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa a všetko vydrží. Tým sľubom, ktorý držíte v rukách, totiž svetu oznámite, Matúš je môj manžel a Dominika je moja manželka. Takže Matúš, môžeš začať. Ďakujem. Milá moja najkrajšia milinka, za posledné roky sme toho prežili fakt veľa. Spoločné bývanie, stavba domu, 2 šiby. A predsa viem, že to najlepšie nás ešte čaká. Pamätáš si na ten úplne prvý deň, keď sme sa stretli? Ja som to cítil hneď v tej chvíli, keď som ťa uvidel. Vedel som, že sme stvorení jeden pre druhého na každý deň nášho života. Stal si sa mojou láskou, mojou sprievodkyňou, mojím najlepším priateľom. Nie je nikoho iného, s kým by som chcel budovať spoločný život. Milujem ťa celým srdcom s vášňou, ktorá sa nedá vyjadriť slovami, len boskami, pohľadmi, rokmi dobrodružstva po tvojom boku. Láska je stará, láska je nová, láska je všetko, láska si ty. Sľubujem, že vždy budem tvojim najväčším fanúšikom a parťakom v každom zločine. Sľubujem, že spoločne vytvoríme rodinu a domov naplnený smiechom, trpezlivosťou, porozumením a láskou. Sľubujem, že nezostánem vedľa teba, ale s tebou. Budem ťa milovať pravdivo, dobrom aj zlom. Sľubujem, že vyvenčím sol, aj keď bude vonku pršať. Chcem s tebou vstáhnuť, objavovať svet a zdieľať každú ránu kávu. Sľubujem, že ťa budem podporovať v tvojich snoch, že budem rešpektovať to, v čom sa líšime a že pri tebe budem stáť po všetky dni a noci našich životov. Dnes ti sľubujem lásku na celý život. Dobre. Malo to úspech. Matúško, dnes sa stanem tvojou ženou. Neviem ti ani opísať, aká som šťastná. V každom pohľade na teba sa mi objavia jamky na lícach. Si moje všetko. Si môj amor, najlepší priateľ a láska môjho života. Len vďaka tebe som spoznala svet a prestala sa ho báť. Vďaka tebe som sa stala silnejšou, pretože mám v tebe veľkú oporu. Nech pôjdem v živote kamkoľvek, nechám sa tebou viesť. Aj keď viem, že sa ešte možno párkrát stratíme v lese. Chcem ti dnes slúbiť. Vždy sa budem snažiť, aby to bolo medzi nami také, ako to je práve teraz. Pretože je to krásne. Sľubujem, že budem milovať každú jednu verziu teba. Kým si, aj kým budeš. Sľubujem, že sa budem snažiť byť tou najlepšou manželkou a mamou všetkých našich detí.
Sľubujem, že pri Tebe budem stáť, nech sa deje čokoľvek, v dobrom aj v zlom. A sľubujem, že ťa budem s Božou pomocou milovať po zbytok môjho života. Pýtam sa ťa pred prítomnými svedkami, či dobrovoľne prijímaš Dominiku za svoju manželku. Ak áno, povedz iba áno. Áno. A Dominika, aj teba sa pýtam, či dobrovoľne prijímaš Matúša za svojho manžela. Ak je tomu tak, povedz áno. Áno. Áno, môžeme zatleskať. A pretože ste si teraz pred Bohom a prítomnými svedkami slúbili manželskú vernosť a lásku a svojim prehlásením ste dobrovoľne a jasne prejavili vôľu vstúpiť do manželstva, vyhlasujem vaše manželstvo za právoplatne uzavreté podľa zákonov Slovenskej republiky a vaša zmluva sa tak stáva manželským zväzkom podľa zákonov Božích i ľudských. A zväčša mi tu dávajú ľudia také signály, že nezabudni, aby ste si dali bosk. Ja to nechám až nakoniec, takže to najlepšie nakoniec, ale už v tejto chvíli sa stala jedna významná vec. V tejto sále je o jednu Dominiku Pokorackú menej. Už je tu iba jedna. Myslím, že vaša zubárka bude úplne rada, že konečne bude vedieť, ktorá je objednaná a príde. Čtyři, 3, 2, 1. I took a chance on you, lady. I wonder if you ever thought that this could be something like love. This could be something. Take me as maybe someone you could trust. This could be something like love. This could be something. Did you know I'll feel lost if you don't find yourself? Did you know the stars won't shine till you find somebody else? If you don't feel like I feel, baby, then we won't call it enough. I'll find someone else who can save me. Turn your eyes from me now. Your empty words just fall to the ground. You move your lips, I can't hear a sound. Well, this is nothing like love. Did you know I'll feel lost if you don't find yourself? Did you know the stars won't shine until you find somebody else? If you don't feel like I feel, baby, then we won't call it enough. I'll
say